Televízia Pohoda už v minulosti avizovala, že Stredná priemyselná škola Nové Mesto nad Váhom sa dočkala celkovej rekonštrukcie. V týchto dňoch prebieha prvá etapa, v ktorej sa robí strecha, zateplenie a vonkajšia fasáda. Prvá etapa by mala byť ukončená do konca novembra. Potom by mala táto prvá etapa pokračovať rekonštrukciou kuchyne a jedálne. Pevne verím, že pán predseda a samozrejme, že aj poslanci Trenčianskeho samosprávneho kraja, keď už uvoľnili finančné prostriedky na túto prvú etapu, takže neukončíme túto etapu len v tejto časti zvonku, ale budeme pokračovať aj vnútornou rekonštrukciou školy. Škola čaká na vyjadrenie o ďalšom postupe plánovanej rekonštrukcie. Projektová dokumentácia je nachystaná, pripravená na vnútornú rekonštrukciu, jak tomu ja hovorím laicky, čiže malo by prísť k rekonštrukcii vykurovacej sústavy, elektrickej siete, sieťových káblov a proste každá tá jedna trieda alebo vôbec tento objekt by sa mal znútra zrekonštruovať. Otázkou stále zostáva telovýchovný areál, ako sú telocvične či bazén. V tomto momente sa táto rekonštrukcia netýka týchto objektov, ale podľa informácií, ktoré sú verejne dostupné, ministerstvo školstva by malo vydať nejaké výzvy na rekonštrukciu telovýchovných areálov. Takže pevne verím, že keďže už máme nachystané nejaké projektové dokumentácie na rekonštrukciu telocviční, takže pevne verím, že aj tu by sme potom mohli sa dostať do tých poradovníkov a budeme môcť pokračovať v rekonštrukcii aj telovýchovného areálu. O ďalšom priebehu prechodu z prvej do druhej etapy rekonštrukcie vás budeme postupne informovať. Radovan Masár, Televízia Pohoda.